Ahojte, dnes som chcem povedať o výživom doplnku Riser, ktorý užívam už niekoľko týždňov. O tejto značke som sa dozvedela z Instagramu, prečítala som si viac informácií a recenzií na Google a na samotnej stránke Riser a prišlo mi to ako dobrohodný doplnok, ktorý ma celkom zaujal. Sviatky boli veľkým oddychom a teraz sa už musím vrátiť do pracovného režimu a presne s tým mi pomohol Riser. Som veľmi spokojná a príjemne prekvapená z účinkov, ktoré mám. Veľa pracujem za počítačom a mám veľa projektov, ktoré riešim naraz a preto potrebujem energiu, sústredenie, aby som to zvládla a nevyhorela po pár týždňoch. A preto som začala používať Riser. Mám lepšiu náladu, lepšie zvládam stres, cítim sa byť silnejšia fyzicky a v tie dni, keď mám iba jednu aktivitu, buď fitko alebo prácu, tak sa dávam polku tabletky, ale keď aj cvičím, aj pracujem, tak sa dávam celú tabletku. Momentálne mi dochádza prvé balenie a verím, že si kúpim aj ďalšie. Dobrá cena, dlho vydrží, cítim sa oveľa lepšie ako aj fyzicky, tak aj psychicky. A preto pre tých ľudí, čo potrebujú energiu, motiváciu, dobrú náladu a sústredenie, či už ste v práci alebo ešte len na škole, určite odporúčam Riser.